lesa vybiehať nemeckých vojakov, znova. Ďalšia časť nemeckých jágrov zalahla, tí, čo ich predtým príli ústupujú a už sa dostávajú do dedín. No a teraz vidíme na okraji lesa sovietsku viazku a stiahnu sa do dedín. Sovietský postup, táto minometná paletná priehrada samozrejme zdrží. A sprava vidíme nalietavať lietadlo. Vzdušná podpora útočiacich jednotiek bola samozrejme živom. Môžete vidieť. Teraz urobi lietadlo do Slovenii. Pilot sa ešte snaží účinnosť svojho bombardovania. Tentokrát pri tomto ďalšom prelete ešte používal paletné zbrane, rôzne zbrane. Počujeme lietadlo, takisto cvičný stroj, ktorý nám dnes simuluje najčastejšie používanú nemeckú stíhačku Messerschmitt Bf-109. Ona takto z diaľky aj tá silueta sa dosť na Messerschmitt podobná ako to má na Bf. Pripomíname, že aj letectvo malo na východnom fronte niekoho naozaj veľmi úspešných stíhačov na čele s Jánom. V takomto izolovanom obchodu je rýchla pomoc izolujúcej alebo priateľnej jednotky. Slovenskému Messerschmittu zaklo. A znova tu Messerschmittu ostrá zatázka. Messerschmitty a vôbec nemecké stíhačky nepozor hlavnej stíhy týka sa nemeckej útočnej zóny. A sovietská jednotka mala za úlohu obklúčiť dedinu a uteká. Takisto vidíme, divízie Viking a medzi tým dostávajú do postavení jagerskej divízie a vstup sa presúva hneď za nich, aby ich mohol podporiť palbou svojho 75 mm kanóna. Ktorý vidíme na akcii. Povedať, že boli to práve mužky, ktorí prišli ako prvý s koncepciou samohybných, respektíve útočných diel. Máme skladiť čo najväčšiu palebnú silu, čo najnižšou hmotnosťou a preto v priebehu vojny začali montážou 75 mm kanónov na podvozok tanku Panzer 3 a Panzerkampf Wagen 3 Strike, na ktorý sa montoval kanón iba kalibru 50 mm.
No a vzhľadom na to, že tento podvozok by už neuniesol otočnú väžu, Nemeckí konštruktéri sa rozhodli montovať tieto diela do takýchto nízkych nástaviek na podvozku tanku Panterky. Tá tak vlastne vznikla konštrukcia vstupov vytočených diel. Na prvý pohľad oproti klasickému tanku má vstup nevýhody v tom, že pri mierení sa musí otáčať celý podvozok, pretože samotná hlaveň sa môže pohybovať v odmere iba zhruba 10-15, ale zase na druhej strane tieto útočné delá mali, ako vidíte, pomerne nízky tempo dívace tankov, ktorá sa teda pokúsil o protiútok. Sovieti takisto zhromaždili na pravej strane techniku, svoju klasiku T-34-85. Vidíte tam takisto ľahký americký nákladný automobil pod WC-51. Oni sa často využívané na ťahanie mínometov alebo protitankových diel. Takisto presúdny automobil T-34 pustila palbu na nechám, lebo to presadilo 45 km protitankové dielo. A to nám prestal vstup západ. Stalo sa presne to, o čom bola pred chvíľkou reč. Zásah z boku, ktorý Ako to vyzerá ako čína? spomínané 45 mm tankové dielo. Vyrábalo sa prakticky až do konca druhej svetovej vojny, napriek veľmi nefinickému tanku. Ale bol potom stačilo len na nemecké stredné tanky. Ďalšie tanky medzi tým sa uločí s nejakou slobodou. Kombinované so strelbou palubných kanónov. V takýchto momentoch sa bráňace nemecké jednotky volá sovietský T-34. Na konci vojny mali vo výzbroji aj ručné protitankové zbrane, raketové zbrane známe Panzerstreky a Panzerfausty. Účinný dostero Panzerstreku bol okolo 100 metrov. Ten Panzerfaust obsluhoval vojaci. Sovietský tank má pomerne zaujímavú a treba povedať zriedkavú kamufláž, pretože väčšina sovietských tankov a vôbec odrianých bojových prostriedkov má klasickú tmavozelenú, respektíve takú farbu, tak ako vidíme na DA-64. Teraz vidíme T-34 ako nemilosrdne premaluje ďalšiu jedničku palubu. Ohromný silu motora T-34 ešte 90
vyfotím, že tu tí rucha, to neviem, kde sú na... Petri sa štvorky boli naplnené spolahlivými tankami, pretože s porovnaním mnohými väčšinou nemožných tankov, aj väčšinou povedzme tankov západných spojencov, amerických alebo britských, boli schopní obnoviť podmienky. Vidíme dokonca plnou posádky tanku, ktorí sa vykláňajú zo svojich vstupných otvorov a pália a bránia tých tankov. Slovenská pechota sa kryje za provkami chalupy. Vysiela vo svojich odkumníka, ostrostrelca. Je známe, že sovieti mali kopusovým základníkom. Moji sovietskí vojaci ale napríklad Dobulvoj používali ale z výroby MC-40. Vidíme boj za Dobulvovi, ktorom sa používali naozaj toto zloma, mali vojaci použité podáky, polnolopaky, nože, aj holé ruky. Teraz pekne vidíme podporu, palebnú podporu. Repko si možno zabiť svojho Nemca. Ktorého pancierovanie nebolo veľké. Maximálne zhruba tých 15 mm, to teda ozaj nie je v porovnaní s pancierovaných tankov veľa. Ale vzhľadom na to, že Nemci prišli otočiť svoje pancierované, sovietské pancierové auto sa môže bez straty vysunúť do strelu. A všimnite si, že za ním stále taká Petrika Slovka pripravená odraziť ďalší proti útok, taký aký sme videli.